Hodnota sa neodráža na povrchu. Bikoto pripomína, že práve bohatstvo nie je v tom, čo sa dá vlastniť, ale v tom, čo nemožno vziať. Človek, ktorý kráča životom s pokorou, chápe, že veľkosť sa neprejavuje vo vonkajšej okázalosti, ale v tichu vnútornej vyrovnanosti. Tam, kde sa bohatstvo meria zlatom, vzniká túžba po väčšom. Tam, kde sa meria múdrosťou, vzniká pokoj. Bikoto vedie k poznaniu, že ten, kto potrebuje uznanie druhých, aby cítil svoju hodnotu, ešte nenašiel skutočný poklad. Skutočná sila nespočíva v tom, čo vlastníme, ale v tom, čo dokážeme dať bez očakávania návratu. Človek, ktorý si váži každý krok svojej cesty, nepotrebuje dokazovať svoju hodnotu. Nehľadá pohľady, nehromadí veci, ale zbiera okamihy, ktoré nesú význam. Bikoto učí, že moc a majetok sú pominuteľné, no čestné konanie a čisté srdce zostávajú navždy odtlačené v prúde života. Tam, kde vonkajší lesk prehlušuje ticho duše, tam sa stráca spojenie so sebou. Bikoto pripomína, že bohatstvo, ktoré sa dá uchopiť, nikdy neprinesie naplnenie. Pravé vlastníctvo nie je v tom, čo si môžeme ponechať, ale v tom, čo môžeme odovzdať. A práve v tomto neviditeľnom poklade spočíva skutočná hodnota bytia.